jazdci a kone do kombinácie dosť cváľať, aby sa tam dvomi cvalovými skokmi zmestili. Zvonec nám potvrdil, že štart je povolený, bolo to znamenie pre jazdca, do 45 sekúnd musí odštartovať. Z prvého kola 4 trestné body, dvojica Maximilian Vechta a jeho London. Začíname skokom číslo 1, Oxer 140 na 145. Jazdec je cez, obrad doprava. Druhý skok je ten viadukt z prvého kola, to je jediný, ktorý sa skáče v rovnakom smere. Jazdec točí doľava na ľavú ruku, na ten žlto-šedý kolmák, nová prekážka a pokračuje doprava na biely Oxer, ktorú práve teraz prekoná. Obrad doľava na tie obávané dve vody, oba kolmáky 145 cm a na 22 metrov 30 2 cvalové vnútri a raz, 2, 3, 4 na 5 cvalových 22, 30 Oxer 147. Obrad doľava na tú prekážku, ktorá v základnom kole bola z opačnej strany a dosť padala, to je ten šedý kolmý skok, a ďalší obrad na prekážku, ktorá padala, je táto maketa mostu Apollo a jazdec točí na poslednú líniu, biely Oxer a na 26, raz, 2, 3, 4, 5, 6, ten dvojskok, Oxer, kolmák, dvojica je doma, výborná rytmická jazda, bez trestných bodov, časový limit v tomto prípade v kole druhom je 68 sekúnd, takže veľmi pohodlne sa nám Maximilian Vechta a jeho London do druhého kola zmestili. Beztrestný parkour, ten biely Oxer 145 na 170,